Dlhotrvajúca vojna na tabletovom fronte neutíchá ani počas teplých letných dní. A k mierovým rokovaniam nesmeruje ani ďalší silný bojovník HTC Flyer. Dlho očakávaný 7-palcový model prichádza v plnej poľnej a váži necelých 420 gramov, takže sa pohodlne drží v jednej ruke. Poteší rozlíšenie displeja 1024x600 pixelov, ďalej 1 GB operačnej pamäte a internú možno rozšíriť microSD kartami. Vo výbave nechýba ani Bluetooth, Wi-Fi, 3,5 mm jack či podpora 3G sieti. Magic Pen ako veľmi praktickú pomôcku môžete využiť kedykoľvek a kdekoľvek na písanie, kreslenie či zvýrazňovanie a upravený obrázok si následne môžete uložiť alebo vytlačiť. Vyzdvihnúť treba aj tri doplnkové tlačidlá späť, domov a menu, ktoré sú aj po 90-stupňovom otočení vždy na spodnej strane pod obrazovkou. Na záver však nemôžeme nespomenúť trošku vyššiu cenu v porovnaní s výbavou a hlavne konkurenciou. Všetko, príjemné používanie.